dôveru budeš mať. A Lala, Vary, zasa volá, kto ide. Tu som, tu! Nepozeraj tá, otec, sem sa pozri. Dievčička, dievčička, a ty si sa kde tu vzala? Joj, nože ustúp, veď akurát tam mám konôbku, ešte ju pridlávíš. Konôbku sa ty už neboj. Jojojojo. No ako sa len smeješ, ako hrdlička. A čia že si? Čia by som bola? Tvoja som. Áno, tvoja som. Ty si ma zasadil, ty si mi celé dni nosil vodu, ty si sa celé dni so mnou zhováral a ty mi budeš aj otcom. To ako ty a konôbka? Sám by si sa proti neprávosti neubránil. No už som ti prišla na pomoc. No ale čože toto má byť? Ako to je? Len sa ty netrábote. Ráno ti poviem čo ako. Teraz si poď oddychnúť, celý si nesvoj. No veru, dievča. A akože ťa volajú, dievčička? Volaj ma tak ako doteraz. Konvopkou. Konvopka. No. Konvopka. Dobré ráno, otec. Dobré ráno. Čože sa tak obzeráš? Ako si to stihla všetko porobiť? No stihla, otec môj. Konopa sa odjak živa držala chudobných ľudí. A ty si z roboty už vedeli rady. Mala som sa kde priučiť. Nože, otec, zajed si. Dáme sa do roboty. Treba mi prihotoviť trlicu, praslicu a krosná. A čože chceš priasť? Čože tkať, dieťa moje? Veď už nemáme ani tú jedinú konôbku. Budeš čoho len správ, ako ti vravím. Neostáva nám veľa času. Ja si idem po robote. Juj, dievka moja, a čože to robíš? Veď tieto veľké bodliaky ľuďom vraj len zlo prinášajú. No, na čo ho ty vláčiš v celých snopoch a obkladáš ním kolibu? Aby sa usušil. Ničomu sa nečuduje a nedaj na staré povedačky. Pánsky vyberač dostane košelu. A ešte akú košelu? Jaj, tak, aha. No, tak ti teda idem pomôcť. A prvú prihotovím trlicu. Veru, zajtra musím otrepať a na pozajtre priasť. Hej. Len aby vyschol. Aha. Mali by sme ho častejšie obracať. Dobre, dievča moje, dobre. Skrúca sa vretienko, skrúca, súka sa nitočka, súca. Čo je aj nitočka, méka, pichlavosť dolu ňou steká. A čože to vyspevuješ stále dokola? To len tak, aby nitky nezabudli, že sú z bodliaka. No, ale už je večer. Ty, Mari, ani nepôjdeš spať. Na spanie bude dosť času potom. Máme už len 5 dní. No. Zajtra musí mať osnovu na krosnách. Hneď ráno ti ju prihotovím. Hneď ráno. Ja len, či bude brdo dobré na takéto tenuške nite. Veď sú ani z hodvábu. Bude, otec, bude. Len sa ty spokojne ľahni. No, dobre, moja, dobre. Skrúca sa vretienko, skrúca, súka sa nitočka, súca. Čo je aj nitočka, méka, pichlavosť do...